Přátelé a všichni ostatní, teď si dejme video zajímavé, zveřejněné před 23 minutami. Tady si dáme našeho známého premiéra Slovenska Roberta Fica. Je to převzato z kanálu APT, tedy od Indu, a on tady ale mluví slovensky a do toho jdou anglické titulky, takže nemusím nic překládat. Můžeme si to vychutnat ve slovenštině. Tak téma. Fico napadá Holandsko. Oni kouří marihuánu, rozeznávají 70 pohlaví, ale neohrožují nás. No ne, spíš jako nás nevystraší, tak. Ale nás nevystraší. Toto asi bude ono. No, uvidíme tady, co nám řekne to slovenský Robert Fico. V hroznom stave. Lepšie povedané v katastrofálnom. A ak nič tento rok neurobí. Promiňte, zapomněl jsem to dát úplně na začátek, tak teď. Dobré ráno, milí priatelia. Som na ceste do Belgicka, kde máme na neformálnom samite hovoriť, čo s ekonomikou Európskej únie, ktorá je kvôli nezmyselným klimatickým a ideologickým cieľom v hroznom stave. Lepšie povedané v katastrofálnom. A ak nič tento rok neurobíme, predovšetkým so cenami elektriny, z Európy sa stane len kultúrny skanzen, ktorý budú navštevovať bohatí Číňania. Včera som mal kompletne plný deň, počnúť s rokovaním vlády až po stretnutia s francúzskou jadrovou spoločnosťou Framatom k výstavbe nového jadrového bloku v Jasovských Bohuniciach či podpredsedom Európskej komisie Rafaelom Fitom k novému rozpočtu Európskej únie a k celkovej negatívnej atmosfére v Únii a prehlbujúcej sa nespokojnosti s prácou Európskej komisie. Nebol preto čas venovať sa iným udalostiam a ja by som teraz rád dve okomentoval. To prvou je informácia, že nová holandská vláda sa Slovensku osobitne venuje vo svojom programovom vyhlásení. Vraj sme euroskeptickí, neposlúchame a dovolujeme si mať iný názor na manželstvo, počet pohlaví, čo skryli pod kritiku stavu právneho štátu na Slovensku. A vraj nás treba potrestať, napríklad odobratím hlasovacích práv či fondov. Ešte väčšiu pozornosť venovali Maďarsku. Ako by povedal vynikajúci slovenský spisovateľ Laco Balek, v skutku demokratické. Takže holandskí politickí priatelia. Máte nebezpečnú tendenciu zasahovať do vnútorných suverénnych záležitostí iných krajín. To my na Slovensku nerobíme. Fajčite si marihuanu a uznávajte 70 pohlaví. Je to vaša vnútorná vec. Ale vyhrážať sa inej krajine trestom za suverénne legitímne názory je prekročením červenej čiary. Trestať suverénne štáty za suverénne názory je cestou do pekla. Ak niekto prichádza s takouto politikou, ohrozuje celú Európsku úniu. Predstava, že zrušíme právo veta v zásadných otázkach fungovania Európskej únie a že veľké krajiny budú rozhodovať väčšinovo a prikazovať menším, čo majú robiť, je scestná a vedie k zániku Európskej únie ako také. A druhou udalosťou, ktorú chcem krátko komentovať, je včerajšie rozhodnutie Ústavného súdu pozastaviť účinnosť zákona, ktorým sme sa snažili urobiť poriadok s gaunermi kajúcnikmi. Rozhodnutie Ústavného súdu rešpektujem a my si trpezlivo počkáme na verdikt v samotnej veci. Len chcem pripomenúť, že keby sa ktorýkoľvek sudca Ústavného súdu alebo generálny prokurátor stretli s praktikami kajúcnikov vo svojej vlastnej veci, mali by úplne iný názor. Zákon, účinnosť ktorého Ústavný súd pozastavil, hovorí, že ak gauner kajúcnik klamal a vymýšľal v jednej veci, aby si zachránil zadok, nemôžno mu veriť ani pri svedectvách v iných veciach. Nespochybniteľne sme preukázali, napríklad na kajúcnikovi Slobodníkovi, že klamal, vymýšľal. Dokonca on sám potvrdil, že podpisoval svoje svedecké výpovede, ktoré ani nečítal, ani neurobil a že boli len výplodmi fantázie vyšetrovateľov. Sám na vlastnej koži. Podobne ako mnohí ďalší z môjho politického tábora som tieto špinavé praktiky zažil. Asi budeme musieť urobiť ďalšie verejné prezentácie vyčíňania kajúcnikov, aby Ústavný súd a generálny prokurátor pochopili, čo sa zverstva napáchali a prečo im nie je možné veriť v žiadnej svedeckej výpovedi. Všetkým vám želám pekný deň. Tak vidíte, přátelé Slováci, ostatní přátelé, tak tady máte to Holandsko. No, když se podíváte na toho pitomce, který teď šéfuje celé tomu slavnému bordelu, nazývanému Aliance NATO, jo, na Marka Rutteho, no tak víte, která uhodila s Holanďanama, že jo.
a podívejte si tam do nějaké té no-go zóny jejich, abyste věděli, co je dneska v Holandsku. Jo, já jsem tam měl možnost krátce se podívat. Jsem tam v Holandsku byl, jo, ještě to nebylo tak hrozné, dokonce za komunistů jsem tam byl, dostal jsem devizový příslib a vezl jsem matku jednoho Čecha, který se usadil právě v Holandsku, tak jsem jí vezl za synem, no, tak on mě vzal na výjížďku, také mimochodem mě vzal na výjížďku k pomníku Jana Amose Komenského, pak mě vzal na party, kde byli taky američtí vojáci, pěkný hadrníci, no a pak jsme se byli podívat taky v Amsterdamu. To byl rok 1977 a to město, kde on se usadil, ten český emigrant, tak to se jmenuje Spakenburg. Si to můžete najít na mapě. Není to daleko od Amsterdamu. No tak to jsem zíral docela. Jo, i na ty hastroše, na tu americkou armádu. Tak, no, to je všechno.